Je to hnusné svetlo, ja viem, ale idem von. Takže Tomáťka, ešte nikto neudala. Budeme byť kena, to asi byť ďalej. Nemáme pavky. Ja si to rád, keď mám prosím na temperature. Takže ich mám ukaz, rozumiem. Keď budem naspäť domov, takže sa ťa ohrávim čaky. Neviem pískať. Ja viem, že to, ja viem, že to kameru drží normálne, dobre. Možno by som nemala ísť tak rýchlo s telefónom, ale musím povedať, že ma to baví. A práve idem po kamaráta, musím dávať pozor. A ja tu nebudem natáčať úplne, takže zatiaľ čaute. Uška, nožtek, uška, nožtek. Ja som zabudol predtým natáčať, lebo som to, zabudol som tu natáčať. Boli sme tam, proste ďaleko v Kežmarku. A tam si kúpil 2 vody. Super. A tu máme peknú výbavu do školy. Pera. Nie, to sú farbičky. A toto tu je struhátko na tej farbičky, takže to máš peknú. Tak. Ja som si kúpil toto tu jedine. Prepáč, že sedím jak dievča. A ja si to asi rozbalím, neviem, doma si to rozbalím, potom chcem vidieť, jak to funguje, bo to má taký fakt čudný hrot, ale to je všetko. Taký čudný hrot to má. Tak nevždycky neviem, čo to je, vieš. Ale to bude tenčie. To je 0,5. Tak ale iné, to je jedno. Však to urobíš viac, to je keby, že... Však urobíš to... neviem, to je... A tam pres... Takže zatiaľ natáčame s tému na telefóne. Dobre. Tak to vyzerá. iPhone 16 Pro mini. Tak toto tu, neviem. Však ono to urobíš viackrát za sebou a máš to hrubé. Ty vole, jak pera. Ja som mala len také menšie, ale asi to i moji hejteri a fanúšikovia si to vedia pamätať. Mal som skoro to isté, len to nebolo, to bolo ružové. No, akože ten obal bol viac ružový. Kúkaj. Ty si mal čierne, ne? Len čierne. Nie, čo? Aha, toto sa dalo vyťahovať, ne? Som toto. To zelené je fespekt na toto. No však ono to je fakt také proste action. Toto tu je asi najlepšie, bez toho taký, to je najťažšie z toho, ale... Čo toto? No, toto tu je ešte ťažšie, ale toto tu akože spie. A druhá vec, že toto si asi nekupujte, to som si dal. Som povedal, že jablko meta to budem mňam. Ale že to chutilo slano a kyslo a neviem, proste to je blé. Ešte som si nepočítala, že to je bez cukru, ani sladidlo. Takže to nemám, proste, toto je najlepšie. 67 centov. Akože ono to nie je zle s tým, to chuťovo, s tou príchuťou, lenže chuťovo, čo tam má, zase Adam. Ale to je fespekt, ne? Nie, to je dokonca 4,2 mm. Ale to je Ešte jedno, tenčie. to je jedno, no. Počkej, ja si to sem doma rozbaliť. A kde mám tie pera? Proste to je jedno, kúpil som si ešte také pera, to už asi... To sú moje. No, že kúpil som si také pera, že neviem tam hľadať, ne? Že kúpil som si také isté pera. Hej. Kebyže som... Aj tu máš pekne napísané action. Aj tu máš. Nie, tu nemáš. Tu máš Karsten. To je tá istá značka reálne. No toto má peknejšie zbalenie, asi si povedali, že toto už nie je dobré. Predtým to bolo plastové, nepapierové. Povedzte si, že čo je lepšie, toto alebo toto. Ja hovorím, že toto, lebo proste, alebo to drahšie, toto majú... 70 centov rozdiel, bože. Ale toto, myslím, ten feeling tu je proste lepší. Však tu je to tiež také isté. Ale proste chcel som tamté, ktorý ti prestaň. A potom som si kúpil toto tu lizáka,
to veľkou... Nechápem, na čo taká veľká značka tu je napísané to. Ešte jedno? Ešte jedno? Môžem jedno? Hej. Ešte nejaké tam sú. Kolové je moje. Tady sú toto jahodové. A tam kolové je moje, počuješ? To je svinia. To je svinia. To máme veľžatka, ale za euro 30 ich tam je... To je dosť výhodné, že keď tam euro 31 stojí 35 centov. Fakt? Euro 30 stalo. Dobrá cena. A keď 10 ich tam je, 10 krát 3 krát 10, to by bolo 3 eurá. A dáčuj. 10. A ešte dáčo po 35 centov. Jedno stojí 35 centov a ich je tam 10, to je... 30 krát 10. No, To je 3 eurá. Takže 3 eurá. Ale ešte 5 centov. Ale ešte 5 krát 3, to je... Tu je jedno, je to viac. To je vlastne toto, všetko. Ja to mám vetrovku a neviem čo ďalej. A tu sú vlhčené utierky, akože vidíte. Si kúpil? To bolo dávno, to ešte v Coop jednote. Si myslím, že to sú všetky sú také isté, ako Najlepšie domáce potraviny. Nie, akože to sú také, najlepšie kde... domáce potraviny? Hej. NDC? Či NDP? NDP? No je, fajne voní. CBA. Vieš, čo je skrátka CBA? No. Ciboha akcie. Hej. Biová, čaute, biová. Toto je vlastne... Čo? Biola? Co to je? Aha, ešte to som si kúpil, tam to je. Počkaj, ešte tu som si kúpil kladku, lebo reálne toto nešlo otvoriť, toto musím reálne vyhodiť do koša. Lebo to nejde otvoriť. Nekupujte si také kladky, čo ste, proste z Action lepšie. Kvalitnejšie, peknejšie. Kúpte si tamto, hej? Čaute. Tento týždeň je zima. Povedzte si, že či je fakt týždeň pred školou musí byť taká zima. Teraz je konečne jeden deň teplo, neviem, ako má byť zajtra, ale reálne týždeň pred školou proste zima, zima, zima. Ja, teraz som mal vetrovku, dneska som v tričku. Výborne. A tu mám ešte vetrovku a bundu, lebo však mama, nie? Dobre. Uvidíme sa neskôr. Bože. Bude ťažké ísť kamerou na toto. Vidíte, aká to je výška. To bude až 1 meter. Ideme. Takže to je... Nie, to nechcem. OK. To je na nič. Ešte? Môže byť. Dobre, ale z rúbsaku nejdem. To si dodržujem majte. Ideš? Možno. Ja stopnem. Nestihol som to, jak som to chcel. Bože. A ideme znova. Plaču hore. Pozdrava. A je to. OK. A znova. Čakaj. No. Ale hore úplne. Neviem. Tak. Sa trošku. A čo sa stalo? Ja tam nič. Au. Hej. Nedosť ma. Hlavne ma nenatačaj. Tak to bude dobre. Ma nechce roztočiť. Barbara! Nevadí. Môj. Jak to máš? Ja chcem ešte.
Samuel, ty si debil, fakt ako. Čiže ja sa si iba nabíješ, majú zabudol povedniť. No to... Čo? Díky. To bol vtip. Tu máš. Hej, ja už. Aha, tu je Adam. Nie, ja som sa nestročiť. Spadnem. Dobre. Už vás to nebaví, ne? Dobre, čaute. Ja mám teraz jeho veci a môžeme ísť domov. Čaute. Čau, Adam. Čau, Adam. No, takže môžeme si pokecať. Čau. Čau. Mám mobil? OK. Baka. A povedzte, jak sa tešíte do školy? Ja ten sa neteší vôbec. Škola je za 5 dní, za 6 dní. Škola je za 6 dní. Škola je za 6 dní. Škola je za 6. Au. Škola je za 6 dní. Au. Škola je za 2 mesiace. Au. Škola je za 6 dní. A jak sa máte radi? Jaj! Ukážem vám doma všetky učebnice, čo máme. Hrozné, na čo? Adam mal rád 6. ročník, bo sa hrozne malo učil. Čo? Čiže si sa hrozne veľa učil, keď na 6. ročník tak si ho mal rád. Prečo? Čak, lebo si sa hrozne malo učil. Prečo? Hrozne veľa som sa Však to som povedal. Hrozne málo. Nie, ja som povedal hrozne veľa. Hrozne málo si povedal. Neodžubuj málo, bo ti to dám do krku. A už si skončil. A budeš mať ban na YouTube. Tak je zapíšeš s tým telefón. Z tému. Nie. Zo šínu. Nie. Action. Hej. Aha. Som to vedel. Z tému. Adam hovorí, že action objednáva z tému. Neskráp to, to je hrozne veľmi lacný plást. Keď vyrieme to. Vidíš, to si Adam prdol, až to vyžralo tú kožu. Adam. Víš, koľko ten pastaj? To stojí minimálne 5 centov. Čo? Wow, fakt? Maximálne 6. Ja som myslel, že 4. To sa nájde na tému. Dal som za to, že presne... Píde moje oblečenie. Dal som, vieš, koľko presne za to? No, Euro 60. pomáš 30. To sa neromilo, nie? No, ani zapít. Tak si to kúpil zekne? Čo? Tak si to kúpil zekne? Nie na tému. Som hovoril. Nie, nehovoril. Hovoril som, že je to z tému. ASMR. Hej, úplne tak. No s tým by som ti aj... S tým by som ti... Na kamery. Vidíte video z mojho krásneho, zemekárskeho jarmoku, čo, bude v mes, Mám zbraň. To ideme rozbaliť, mám tu trošku bordel, to si nevšimajte, nebojte, ja to budem prátať proste, takže ideme si to zbaliť, som mala už toto pera, ale vidíte, aké to je zničené a síce trošinku píše, ale dlho by som s ním nenapísal. Aj tak je iba jedno. Druhé neviem, by som dal, aj tak boli vypísané sa mi. Takže proste, koľko to má tuhý. Proste toto nie, hej.
Ideme sa rozbaliť. Toto je veci, že pozrieme sa, čo to píše. Vôbec môže byť staré, bojím sa. A toto skúšame, či to funguje a vlastne to všetko z dnešného dňa a potom je ďalšie, chápete. Takže toto si rozbalíme prvé, hej. Takže prvé si rozbalím toto. Máme tu takúto kameru, hej. Takže si sa musí otvoriť takto, že... Nebuchaj do tých dverí! Takže to máme otvorené. Ja to ideme vyskúšať. Minule som si to kupoval už, takže viem, aké to je. Bože, to je krabička. Výborné. Takže je to v pohode. Vyskúšame si, či píšu všetky, hej. Že píšu všetky farby, dobre. Môže byť. Píše. Červené. Ešte lepšie podľa mňa. A modré. Bože, ten... Tak. Môže byť, ja si napíšem teraz nejakú vetu. A vyskúšame si toto a ideme to aj otvoriť. Ups, to bolo celkom rýchle. Takto to vyzerá, je to trochu čudné. Nečakala som to úplne takéto. Dúfam, že to bude fungovať. Funguje to dobre celkom. Je to také trasivé, ale môže byť. Vyskúšame toto tu. Vidíte, jak to funguje, zle trošku. Nevadí, ale... dobre to funguje, už sa to rozpísalo, vidíte. Môže byť, to je fakt dobré. Len keby to malo taký uzáver, ktorý sa v tomto bohužiaľ nenachádza, je to značka Edding. No, ja si myslím, že toto je dobre. Také to je otočené, takže keď si to robíte takto, toto môžete otáčať asi trošku na toto asi. A môže byť, že si to dám teraz do takejto krabici, aby som to mal všetko pri kope do školy už. A papiere vyhodím. A ešte vám chcem ukázať jednu vec. Nie že Lego mesto, ale proste nejaké mesto, čo som si robil z Lega. A povedzte, že čo to je, že akože proste, či sa vám to môže páčiť. Ja to len tak robím, proste vás zabaví a ja myslím, že tento pánovi aj tomuto pánovi sa to páči. Takže podľa mňa to môže byť. Takže povedzte do komentárov. Ďalší deň a ani som to nie som nadšený, pretože tá škola je ešte bližšie a som nejaký trošku taký, neviem proste. A ja si idem urobiť raňajky a proste to je všetko. Ešte nejakú termosku, alebo čo to je, hej, nejaká je to termoska, lebo proste som si chcel kúpiť nejakú fľašku, tak som si to minulý týždeň objednal, už to prišlo, takže si to odbalíme a uvidíme, čo to je vlastne. 350 ml to má, takže uvidíme. Takže nejak takto to vyzerá. Ideme si to otvoriť. Bo som na to zvedavý, aké to je veľké, bo na obrázku to bolo trošku väčšie, ako taká krabica. OK. Takže zase nejde to von. Nejde to von. Dobre. OK. Trošku čudný papier, taký je to
jaký by to takto žúval. Dobre, takto to nejak vyzerá to fakt pekne. Taká to je, taká textúra, je tam proste vidno tá textúra, aj cítiť. Nevidno, proste myslel som, že to je aj cítiť tá textúra, takže toto je guma, takže to fajne drží. Ale nie je to poškrabané nejaké. What the fuck? Dobre, je tu trošku také, no, poškrabané sa mi zdá, ale nevadí. Takto sa to otvorí. Tu je taká guma, takže dobre to tesní asi. Tesní. A je to termoska. To myslím, že môže byť. Stalo to, že 6 eur, alebo koľko. A je kvalitná, je pekná, je dobrá proste. Toto by som čakala, že to mohlo byť také, že na uchytenie, ale čo už, to je jedno. A máme tu túto sviečku ešte nejakú, čo som našla reálne v skrini, chápete? Proste takto zabalenú a ja som maniak na odbalovanie, fakt maniak a proste to tu v skrini nájsť zabalené proste, tak vieš čo, sa ja to otvorím, takže neviem, jak dlho tam bola, absolútne, prepáčte, že sa kývala, absolútne neviem, jak tam dlho bola, asi už bola otvorená, lebo je taká špinavá trošku, vidíte? Oboňajte. Ovoňam to. Voňam to celkom fajne, tá nálepka je nakývo trošku, mesere. Môže byť pekná sviečka, ale hovorím, asi fajná voňa, ale iba hovorím, že neviem, skáľa to ani mám. Takže necháme to tak. Ďalší deň a ja som si ešte aj kúpil topánky do školy, proste len takéto tramky. Ja si myslím, že oni sú celkom pekné, tak proste obyčajné, hej, to neviem čo. Ale ešte som si kúpil toto v Actione a neviem, čo to je. Nejaká tekutina s výsadkom, takže to otvorím, lebo tešil som sa na to. A neviem, kde sa to otvára. No toto je trošku také blbé otváranie trošku, no. A tu sa to otvára. Mohlo by to byť nejaká príchuť, že... myslím si, že to je černica. Píše Blue Raspberry a neviem, čo to je, neviem, čo to je proste. Tak toto vyzerá. Ochutnáme. Trošku čudné. Nie je to zelené to. Bude mať toľko eček, že neviem čo. Kyslé to je trošku. Ten krém je kyslý, akože. Ja si myslím, že môže byť, ja dám tomu až tak 5-10, no. Som sa rozhodla ešte kúpiť si toto. A viem, že to už asi 2 roky alebo rok v obchode, lenže ja si kúpim čo iné a nie väčšinou toto proste. Proste keď som bol malý, tak som akože toto tu, akože asi sa mi začepil, takže som ochutná, jak to chutí v bublinkovej verzii teraz. Ma to proste, povedala som si, že vieš čo, ochutnám to, nestojí to veľa. Jaj. Tak akože, tak dobre. Ochutná, že proste, či je to dobré. Môže byť. To chutí jak obyčajný, proste toto tu proste obyčajné, len proste to chutí bublinkovo a ono to je celkom dobré, ale proste... Je to určite sladšie, ale proste obyčajné, no. Takých 7-10 asi, ale proste poznám to a on proste bublinkové proste, tak asi nič také veľmi zaujímavé. Je to trošku možno čudné obdobie s týmto tu. Easter. Toto tu je na Veľkú noc vajíčka, no ale chcel som vám sa s vami iba podeliť s tým, že to už asi nikdy nepoužijem, pretože ono tam tak, ktoré už nie sú, vieš, akože tak, ktoré som použil, hej, ale
Tie farby už sú vyschnuté a všetko vlastne. Toto tu ešte funguje, ale vyzerá ako taká želatina. To je, neviem, či to vôbec to proste už nefunguje. A ostatné sú vyschnuté, hej, takže neviem. A plastelinu. Pastelina je vyschnutá tiež. Budeme sa o tom ešte presvedčiť. To už je vyschnuté. Proste to nevyužijem. Asi si kúpim nejaké veci, lebo toľko očí tu je. Asi si kúpim ešte také pasteliny, lebo proste je to dobré, ale to už nebude fungovať s tým, toto, že škoda, no.